Ahojčík, kve, kve, kve. Dnes som si pre vás pripravil špeciálne video, ktoré tu ešte nebolo. Takže sa máte na čo tešiť. Takže, pripravil som si pre vás tag Mari, Marri, Fuck, Killer, Tag. Môžeme sa pustiť hneď na to. Tu sú mená youtuberov, asi dosť známych, takže môžeme si vybrať troch. Raz, dva a tri. Týchto dvoch ostatných dáme do piče a otočíme si. Takže je tam Adam Drtiš, Diahex a Dochliak. Takže, koho by som meril? Meril by som asi Adama Drtiša. Potom koho by som fuckol? Fuckol by som asi Dochliaka. A koho by som killol? Asi Diahexa. Nikto iný tam už nedostáva, takže ešte tu máme ďalšie mená. Môžeme si vybrať ďalších troch, takže je to TV Pixel, Peťa Laco a Maggie. Takže koho by som z nich fakol? Teda meril asi Peťa Laco, ten je také hezký. Maggie by som fakol a zabil by som TV Pixel. Protože sú to kidi. Máme tu ešte ďalšie mená, takže si vyberieme ďalších troch. Je to Terry Blitzen, Steak a Johnny Valda. Takže by som sa zobral, teda meril Valdu, Terry Blitzen by som fakol a Steaka by som musel zabiť. To je škoda. Ešte sú tu ďalšie videá. Takže je tu Donča Klika, Naprostý retard a Gogot. Takže by som asi meril retarda, fakol Dominika Kliku a zabil Goga, pretože je to lama a som si naprosto trapný a debilný retardovaný video. A ešte tu máme troch. Je to Sega 66, Mega Selassie a Michal Horský. Takže dáme som si zobral Horského. Fakol by som Selassieho, pretože vypadá ako devka a zabil by som Segu 66. Žiaľ Bohu. Takže ďakujem vám za pozornosť. Lajkujte, komentujte, odoberajte, zdieľajte a ešte by som rád tagol Dominika Kliku a Michaela Horského,